strážia barák. Nech je vaše podnikanie akékoľvek. Náš podnikateľský účet máte bez poplatkov a bez podmienok. Fiobanka. Pre všetky pozemské radosti. Keď neznámy chlapec z ulice zachráni život jej priateľa, ich osudy sa navždy prepoja. Prichádza strhujúci nový seriál Ten divoch je oveľa lepší muž ako si ty. Neskrotné srdce. Už teraz na Vojo a od 22. septembra na Doma. Zabili mi otca. Ja som si na všetko spomenula. Tak mi povedz, na čo si pamätáš. Žijete sám, pán Has? Prečo som tu? Koľko si ho tam nechajú? Kým si nebudú istí, že naozaj nič neurobil. Sama vieš, koľko ľudí si otec nepriatelil. Nie sme jediné, ktoré by ho najradšej zabili. Dnes sa mi s niečím zdôverila. Ide o Filipa. Vyhrážal sa mi. Bol to Denis. Je to ešte horšie. Sledujte strhujúci nový seriál Ale stále si myslíš, že to bola nehoda. Však? Zovretí. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze. Ženy úspešne zvádza? Čo keby si odsupitala do mojej izby? Platím. Tak sa to robím. A ešte úspešnejšie opúšťa. Nefungovalo by to medzi nami. Si to nezreli. Nepočúvaj, tie ženy sú šialené. Honor, počujeme ťa, aj keď zakrieš kameru. Lenže na... A Jennifer Garner. Nie. V romantickej komédii Chodili sme spolu 2 dni. Hodíš? 48 sekúnd. Koľko ich ešte bude? No, veľa. Všetky moje ex v nedeľu o 20:30 na Doma. Napadlo mi, mali by sme randiť. Ak nie si pripravený vschopiť sa a byť stelihoden, tak zaraď spiatočku. Sme stanica 51. Nikdy nikoho neodmietneme. Musíš sa zmeniť, chlapče. Ešte dnes. Potrebujeme ťa, okamžite. Myslela som si, že tam zomrie. Ste bezpečí. Chicago Fire. Dnes o 18:00 na Doma. Chceš vedieť, prečo som to robila?